Ahoj. Ahoj. Tak ja sa chcem opýtať, ako sa voláš a prečo si prišla na seminár z Dorothée Trussell a ako sa po ňom cítiš? Tak ahojte, ja som Miška a ja som na tomto seminári už niekoľkýkrát. A prečo som prišla? Pretože cítim, že je dôležité preberať zodpovednosť za naše vlastné pocity a prežívanie, aby sme si potom mohli dovoliť žiť iný život, ako sme žili doteraz. A aby sme vlastne dokázali sa spojiť s našim vnútrom a vlastne možno prehodnotiť tie hodnoty, ktoré sme doteraz žili. A mne tento seminár mení život najmä po tej vzťahovej stránke s mojimi blízkymi priateľmi a vo vzťahu k samej sebe. Pretože tento seminár je založený na veľa krásnej teórii a zároveň aj praxi. Takže je tu možné zažiť veľmi veľa rôznorodých cvičení a vecí, ktoré sú jednoduché a zároveň veľmi hlboké a intenzívne. Takže ja sa veľmi rada vraciam, pretože vidím, ako mi to mení život. Ďakujem. A teraz, ak by si chcela vypichnúť jeden taký prežitok veľmi hlboký z tohto konkrétneho seminára, čo by to bolo? Moje vlastné dovolenie si cítiť hnev alebo cítiť nejakú intenzívnu emóciu, ktorú som si vlastne celý život nedovolila. Je to náročné, ale zároveň obrovsky oslobodzujúce prežívať niečo, čo si človek odopieral a vlastne vtedy sa môže navrátiť naspäť kopec energie, ktorá bola v tej emócii stagnujúca. Takže pre mňa toto. Ďakujem. A ak by si mohla vybrať jedno slovo, ktorým by si charakterizovala tento seminár, alebo ktoré by si chcela teraz vysloviť potom, ako sme ukončili takmer, ktoré slovo by to bolo? Ťažké je pre mňa vybrať jedno slovo, ale vďačnosť. Ďakujem. Ďakujem.